čo ste fajči, vítam pri našej novej Information vlog. Takže, v tomto Information vám poviem, prečo nebol tak dlho vlog, prečo nebolo nič, prečo proste sa netočilo žiadne péčko. Proste všetky pornoherečky odišli, dali výpoveď, no ale nie, začneme takto. Nenatáčal som, lebo som debil, mal som troška menšiu prestávku, ale teraz prichádza comeback! Chápete? Comeback. Hej, no dobre. Určite v týchto nových videách, čo budú prichádzať teraz tieto série, čo sa smeješ? Debilný brat sa smeje, lebo blbo mi stoja vlasy? Tak? Čo je? No dobre, nič, počuli ste. Neviem, či ste počuli. By the way, teraz nahrávam cez telefón, pretože táto zrkadlovka nemá až taký dobrý mikrofón. Takže tak, fajčíme z vodnej Kaja Kalabáš, Triko Kobrika, Alfa Kermeta. Ako vidíte, dymí to perfektne. No, takže nenatáčal som, lebo som debil. A ešte, počkaj, teraz natáčam, počkaj. A poviem vám niečo takéto, že som späť! Takže videjka budú vychádzať častejšie, aj keď sa budem ich pokúšať vydávať, lebo viete, teraz som trocha zmenil fucking lifestyle. Som swagger. Ale nie. Viete, všetko sa tuto zmenilo, debilný brat dostal taký istý, takže to sa môžete tešiť a onedlho môžete očakávať, čo som dal na fanpage, ten status, že likes a bude video s jednou mojou kamarátkou, blondínou, takže na tý pozdravujem a bude to pecka, lebo už máme premyslené dopredu, aj tému máme premyslenú, takže bude všetko dobre, super a čo som vypísal ten status na fanpage, ja som normálne pozeral, že čo to? Už tam je 60 dačo lajkov na jednom statuse, dobre. Hej, a toto si zapamätajte. Všetko sa zvalí v hlave. Dobre, takže vlogy budú vychádzať častejšie. Toto bolo len takéto kratučké videjko. Ak na tomto videjku bude 35 likes, tak určite hneď vydám ďalšie. A určite zanechajte komentár. A toto videjko, tento Black and Dacken Information pošlite svojim kamarátom, aby vedeli, čo bude, čo sa zdeje a už tam je, počkajte, hneď vám poviem, na YouTube mám už 1339 odberateľov, fakt super, 93 000 sliadnutí dokopy, mega a proste vidíme sa pri ďalšom vlogu. 35 lajkov, majte sa.